Ahojte a vítajte pri dnešnom videu. No a dnes som si pre vás pripravila ďalší haul, aj keď ten posledný nevyšiel zase až tak dávno, ale mám pocit, že sa mi celkom rýchlo podarilo znova zhromaždiť dosť veľa vecí. No a sú to všetko veci teda akoby ešte z povianočných zliav, jednoducho zo zliav, ktoré sú ešte teraz, keďže už sa obchody pripravujú na novú kolekciu jar-leto. Takže tu mám niekoľko vecí, ktoré vám ukážem, všetko vám samozrejme ukážem aj na sebe, ale chcela by som, aby sme toto video začali unboxingom. Mala som v pláne točiť unboxing ako taký, ako jedno video, ale nakoniec tu nie je toho tak veľa, aby z toho bolo úplne celé video, ale chcela by som vám to takto ukázať. Takže tu mám dva balíčky, mám tu jeden balíček zo Stradivariusu a jeden zo českej stránky Význeš náramek. A ja by som vám znova chcela tým stránkam niečo povedať, aké majú poštovné a či som s ním mala nejaké problémy s platením a tak, rovnako keď som robila unboxing zo Zary, keď hovorila teda, ako to bolo s poštovným, dokedy to prišlo a tak podobne. Takže to by som vám rada povedala, pokiaľ vlastne to keď si nebavia, tak preskočte rovno potom na tie veci alebo na ten haul. No a myslím si, že môžeme ísť na to a teším sa, pretože už od včera tu na mňa jeden balíček čaká, dneska som si bola pre ďalší. Takže už sa neviem dočkať, kedy ich konečne otvoríme. Začala by som prvým balíčkom, ktorý je zo stránky Význeš náramek. A ja som túto stránku našla cez jednu instagramerku, neviem ako sa volá, Božkam, alebo také niečo má vlastne meno na Instagrame. No a zaujalo ma to tým, že sú to teda náramky z nehrdzavejúcej ocele, môžete mať strieborný, zlatý, alebo kožené reťazky, alebo ako také kožené náramky. Vyzerá to vlastne ako hodinky, veď vám to za chvíľu ukážem. A k tomu si môžete pokúpiť rôzne akoby prívesky na to, ktoré si dáte. Podľa toho si ich môžete zostaviť, čo sa vám páči a čo vám je aj srdcu milé a čo vás tak nejako vystihuje. Ak pozeráte môj channel už dlhšie, tak viete, že milujem šperky, ktoré pre mňa majú nejakú osobnú hodnotu. A sú to teda šperky, nie je to len bižutéria, radšej im stojí trochu viac, aby mi to dlhšie vydržalo. A hlavne, aby teda pre mňa mali nejakú osobnú hodnotu, aby niečo rozprávali. A toto je práve ten náramok a navyše myslím, že 5% z vlastne sumy, ktorú im zaplatíte, ide na 5% z tej sumy, ktorú im zaplatíte, ide na opustené psíky a mačičky z azylu Handicap Rescue. Čož ja vždy rada prispiejem na zvieratka nejakým spôsobom. A to bola jedna z tých vecí, ktoré ma zaujala, nie len to, že si môžete ten náramok zostaviť sami celý, ale hlavne aj to, že tým ešte aj pomôžete zvieratkám, čo je ultimátny goal pre mňa. No a ešte by som chcela, vlastne sú tu náramky, ktoré sedia na obvod zápestia od 14 do 20 cm, čo je super, takže dúfam, že mi to nebude padať, nebude sa to otáčať, nemalo by to tak byť. No a poštovné mali okolo 5 eur, sa mi zdá 4 alebo 5 eur. A ide to teda z Čiech, ale na stránke máte normálne aj českú menu, ale normálne aj eura, takže si myslím, že to môžeme ísť konečne rozbaliť. Jaj, a prišlo mi to do zásielkovne, prišlo mi to proste do zásielkovne a prišlo to hodne rýchlo, neviem koľko dní mi to trvalo, ale nemal som s nimi absolútne žiaden problém akurát s platením, pretože im to ide cez nejaký GoPay, ktorý ma nechcel pustiť, aby som to zaplatila, alebo zase Tatra banka to chcela zaplatiť cez počítačovú aplikáciu, ale ja som nebola doma a pri Tatra banke potrebujete takú ich kalkulačku, aby ste mohli zaplatiť, tak oni mi potom poslali, tá stránka obratom v nedeľu večer mi poslali link, kde to môžem zaplatiť, tak som to potom zaplatila a normálne všetko v pohode. Je tam teda taká kartička, kde je moje meno, sice nie som Nicole, ale Nicola, ale whatever, ľudia s tým majú väčší problém. A je tam niečo napísané. Nebudem vám to čítať, pretože je to po česky a strápnica, ale je tu basically napísané to, čo som vám vravila, že tým pomôžete zvieratka z Handicap Rescue a že to vlastne ten náramok vystihuje vás, vaše zážitky, vaše spomienky a životné udalosti. No a ťahám balíček. Ja som myslela, že mi to tam nedajú, tak oni to tam už vlastne pripevnili tie prívesky priamo na ten náramok. Prišlo to v takomto čiernom balíčku. Nie, to nič není. Prišlo to v takomto čiernom balíčku a ten náramok je absolútne krásny. A tie prívesky sú super, pretože na stránke vyzerali, že budú, jakoby, ja keď som ich videla na Instagrame, tej babice, s ktorou som vlastne našla túto spoločnosť,
tak tie náramky, tie prívesky boli normálne zlaté, ale keď som to pozerala na stránke, tak to vyzerá, ako keby boli z vrchu rúžové, ale vôbec nie, sú normálne zlaté. A je to strašne krásne, neviem, či to vidíte to. Takže vybrala som si psačiu packu, pretože absolútne zbožňujem psy a psy sú moja srdcová záležitosť. Potom tu v strede je taký malý šíp, pretože milujem lukostrelbu a lietadlo, pretože zbožňujem cestovanie a tento náramok vystihuje úplne moju osobnosť, úplne mňa totálne. A tieto body by sa vlastne mali dať, hej, tieto kúsky sa dajú posunúť s tým, že si môžete doobjednať ešte viacej príveskov a dať si ich tam ešte viacej. Aj to strašne ňuňaté, aj taký malinký, vyzerá byť strašne krásne spravený, fakt vyzerá neskutočne kvalitne. A je krásne, ja si ho skúsim dať rovno na ruku, aby som vám vedela povedať, že ako sedí. Keď nechcete, aby vám vlastne tieto príbezky tam lietali, tak treba dať tieto body, tie krajné úplne k tomu, aby to jednoducho bolo blízko, aby vám to nelietalo, pretože to sa dokáže posúvať. A teraz som si všimla, že to lietadlo má ešte aj okna na sebe spravené, neviem, či to úplne uvidíte, ale to lietadlo má normálne ešte vydetailované aj okna. Tak to je ňuňu. A úplne sa dá krásne stiahnuť, ešte tam mám jednu dierku voľnú, takže si ho ešte môžem viacej stiahnuť, aby mi nepadal a nebude sa otáčať a je úplne ňuňu a môžeme nosiť stále, môžeme hlavne nosiť aj v zime, pretože vždy sa bojím, že mi náramky spadnú, ale tento určite, že nespadne, lebo je tak dobre spravený zozadu a dá sa úplne v pohode dať, keď si ho dávate sami, úplne fakt na pohodičku. Dobre, a teraz ideme na ten veľký balík a ideme na Stradivarius. A čo sa ich stránky týka, tak mali poštovné do 6 eur. Znova neviem, koľko im to trvalo, úplne v pohode to prišlo, úplne v pohode sa to dalo zaplatiť, nemala som s nimi absolútne žiadny problém, len mi to poštové v rámci slovenskej príde celkom prehnané, ale whatever, nebol s nimi problém. Prišla mi takto krabica a niečo sa v nej sype. Takže je k tomu normálne priložená, priložený cenník, ja vám potom ku všetkému poviem ceny. Ináč ešte k tomu náramku, tam tie ceny fakt neboli vysoké, ja vám to všetko dole nalinkujem, ale okolo 10 eur bol náramok a do nejakých 4-5 eur boli tie prívesky. Stradivarius je takto krásne zabalený, má tam takúto ich povestnú notičku. Really cute, aj Zara to mala takto pekne spravené, že trháte ten papier, to je zážitok. Dobre, takže začíname prvou vecou, toto by mal byť čierny rolák, ja som čierny rolák potrebovala, ale všade boli, buď to ich nikde nemali, alebo mali premrštené ceny, alebo boli priesvitné, alebo boli zo zlého materiálu a tieto mi prišli super, aj keď ho teraz už cítim na dotyk, tak ten materiál je fakt perfektný, stal teda 10 eur, mám ho v S-ku a vyzerá úplne super. Takto úplne obyčajný čierny rolák, akurát tu na konci rukávov a tuto dole má takéto vonkovanie, ale je úplne super. Je neskutočne príjemný, teší ma, že nemá... Ja mám z Lidlu také tie roláky, ktoré musíte tuto hore akoby prehnúť na dva razy. Tento má iba takto stojačik normálne, čo úplne stačí. A ja sa ešte schválne pozriem na materiál, pretože je fakt veľmi príjemný. Že čo to je za materiál? Je to 97% viskoza a 3% elastanu, ale je veľmi príjemný na dotyk, takže určite pokiaľ zháňate roláky, ešte ho tu mám v jednej farbe a ešte ho mali v niekoľkých farbách, tak určite Stradivarius si myslím, že za to fakt stojí. Ešte ho tu mám takto v jednej farbe, znova v S-ku, znova 10 eur, úplne to isté. Akurát som sa teraz zamiloval takýchto farieb, čož keď pôjdem na tú holovú časť, tak si schválne všímajte, aké farby tu mám, pretože mám asi seriózny problém s novými farbami. A ten je znova takto nádherný, znova to isté, je krásny, je príjemný. Nemám čo dať, ešte si to budem teda skúšať, ale vyzerajú fakt super. A potom... zlatý klinec programu za 16 eur, takáto kabelka s hadím vzorom, OMG, OMG. Ja som teda pozerala takúto hadiu kabelku, ale o hodne menšiu na stránke Reserved, aj som si ju teraz akoby skúšala, ako vyzerá v obchode a vyzerá fakt super, tá bola za nejakých 15 eur. A tuto som práve našla na Stradivariusu, lebo už som bola rozhodnutá, že si stade musím objednať tie roláky a mali ju tam za 26 eur, čo mi prišlo príšerne veľa. Ale
Potom, keď som sa tam pozerala o pár dní, tak ju zrazu mali v akcii za 16 eur. Takže ako halo, nekúp to. Tak som si ju musela kúpiť. Je teda úplne ľahká, čo je super, pretože som sa trošku bála, že bude ťažká. Je fakt ľahká, je krásna, vyzerá neskutočne kvalitne, má teda striebornú tú reťazku. A pôvodne stála koľko? Pôvodne stála 30, neviem, sa zdá, že na stránke mali 25 eur a v akcii tých 16. Normálne otváranie. A teda, tu máte takto jednu priehradku. Čože je super a je fajn, že je taká väčšia, že nie je úplne taká malá, lebo jednu malú už takú mám zo Zary. A tu máte potom takto druhú priehradku. Nemám čo dodať hadí vzor, alebo celkovo teraz akože zvieracie vzory sú hodne in a ja milujem tieto vzory a milujem hadí vzor a táto kabelka je podľa mňa úplne top strop, krásna, nádherná, kvalitná, za 16 eur nemám čo dodať. Dobre, a teraz už prechádzame na ten samotný haul, aby sme tu neboli až úplne do večera. Ako prvé by som začala len rýchlo takýmito rukavicami, ktoré mám od jedného Číňana od nás z mesta a prídu mi úplne mega super. Sú teda palčiaky z také akoby brúsanej kože, kind of. A sú úplne vyteplené znútra, majú to normálne zajačie uška a také modré nitovanie a mali teda oveľa viac farebných možností a nebudem ich teda nosiť normálne, ale iba tak, že keď pôjdem venčiť psa. Stále teda nejaké, a nie 3 eurá v zlave. No ďalej tu mám celkom nový prírastok z H&M-ka a je to takáto krásna sukňa, ktorá myslím má na sebe ešte stále aj vysačku. Mám ju v S-ku a stále v akcii 15 eur, dokonca iba 15 eur, mali tam že 17, ale predpokladne bola iba 15. To je taká tá midi, akoby pleated, taká štruktúrovaná sukňa, má teda normálne aj takúto ako zlatú heráriu, takúto ako zlatú spodnicu a je veľmi pekná, je strašne pekná, už sa teším, keď ju budem môcť nosiť, lebo teraz v zime by som k nej potrebovala kabát, ktorý žiaden nemám, ale teda na jeseň a na jar. A je strašne pekná a majú v novej kolekcii takúto hodne podobnú za asi 35 eur a táto je proste rovnako krásna, rovnako kvalitná. 15 eur, no nekúp to. Takúto sukňu by som myslím si, že za 15 eur nikde inde nenašla. A je fakt kvalitne spravená a milujem zvierací vzor a chcela som takúto midi sukňu pleated, takúto vzorovanú už dávno a myslím si, že to bude vyzerať fakt pekne s nejakým obyčajným tričkom, náteľníkom alebo rolákom. Ďalej, tu mám takýto úplne basic čierny rola, ktorý mám z Mohita, stál 8 eur, mám ho v XXS-ku, pretože ja neviem, či Mohito má nejaké väčšie číslovanie, ale to mám teda všetko vo výpredaju, ale keď som si v tom výpredaji skúšala S-kové svetre, tak boli absolútne obrovské na mne, jednak je pravda, že ja som proste, nehovorím, že úplne štíhla, ale som proste mikroskopický človek. A tento bol teda super, je taký akoby normálne rovný, trošku dlhší, ale čo je super, čo sa mi páči, má také trochu balónové rukavy, čiže to nie je úplne obyčajný čierny sveter, ale je na ňom niečo trochu zaujímavé, ale čo ma hlavne zaujalo je to, že je to rolák a ja roláky nosím non-stop v zime, je to strašne pohodlné, strašne handy a navyše fakt za 8 eur čierny sveter žiaden nemám, verte tomu, čo nie, čierny sveter fakt ešte nemám. Akurát čo, tak je v ňom nejakých 7 alebo 8% mohéru, čo je vlna, ktorá kúše, čiže je taký trochu kúsavý, ale nie nejako extrémne, ja na to nie som nejako extrémne citlivá a po takéto svetre aj tak ich nosím len v zime a vždycky pod nej nosím proste tričko s dlhým rukavom, takže si myslím, že to taký problém nie je. Ďalej som sa zastavila v Tally Mail a zohnala som tam túto bundu za 20 eur a už dávno som chcela takúto tú puffer jacket, pretože mi príde, že sa to hodí viacero veciam, hodí sa to aj k tým mojim snake print takým topánkám a na opätku zo Zary. Podľa mňa to k nej vyzerá super. Je mega teplá a ja mám teda z Tally Mailu niekoľko vecí aj ďalšiu bundu a mám s nimi fakt dobrú skúsenosť na to, že ľudia hovoria, že majú nekvalitné oblečenie, tak mi nepríde, že to nie je úplne pravda. Má teda takto strieborné zipsy a nemá kapucňov, to je jediné, čo je teda celkom na nič. Ale ináč je fakt super, nosím ju non-stop, mám ju strašne rada. Je fakt teplá, hodí sa ku všetkému a za 20 proste úplne super. Potom tu mám veci z obchodu Grasshopper, ktorý som vám už miliónkrát spomínala. Máme ho v Trenčine, neviem, v akých miestach sa ešte nachádza, viem, že v Trnave. Predpokladám, že aj v iných. A na tomto obchode je super, že majú také akoby iné veci, ktoré inde v podstate nezoženiete, možno skôr na takých tých nezávislých malých butikoch na internete. A majú tie veci celkom drahé, sa mi zdá normálne, keď ich majú mimo zľavy, napríklad tieto šaty stadiaľ mám.
ale teraz mali v zlave tie veci a úplne som nestačila zírať. Mne sa tam väčšinou nič nepáči, málo kedy tam vôjdem, že by som si niečo kúpila, že by sa niečo zapáčilo, ale tentokrát tady mám 4 veci a fakt sú všetky top. Mám tu takýto svetrík, ktorý je takýto krásnej krémovej farbe a schválne si tak všímate tie farby, čo som vám teraz ukazovala, čo vám ešte budem ukazovať. Je z neskutočne príjemného materiálu a má teda, normálne to vyzerá ako rola, keď to mám na sebe, taký malinký rolačik. Toto je nejaká veľkosť SM, ale u nich veľkosti nejako extrémne neriešim, pretože buď majú uni veľkosti, alebo úplne divné, vadné veľkosti. A tento stál v zlave asi len nejakých 5 alebo 6 eur, čo absolútne vôbec nechápem a je fakt mega príjemný. A už som ho mala na sebe a je to teda ako nosiť oblačik. Ďalej, z toho istého obchodu, tu mám tiež za nejakých 5 eur, tuším, takýto svetrík z úplne rovnakého materiálu, zase neskutočne príjemný a je to znova rolák, čo ja nosím roláky proste non-stop, takže vždy, keď niekam idem, tak pozerám iba úplne obyčajné basic roláky, takže tento sveter znova úplne ku všetkému, fakt toto ja väčšinou nosím rifle a nejaký rolák, sveter, mikinu, čiže sú to všetko veci, ktoré viem, že unosím. Ďalej, tu mám z toho obchodu jednu veľkú mikinu. Myslím tým akože veľkú mikinu, kde je napísané see you, inak som to v obchode luštila asi dobrých 5 minút, tým som prišla na to, že je to see you, ak je to zohnuté na tom rukáve. A je znova v takejto krásnej akoby pieskovej farbe a je strašne meká, stála asi 6 eur, na nový 6 eur. A zvnútra má taký ten meký fleece a celá je taká meká, strašne príjemná, aj teda úplne oversized a milujem znova takéto mikiny. Milujem proste, mám tu jednu, ktorú som si kupovala ešte pre toto a vtedy som sa do takých mikín zalúbila, takže som si musela kúpiť aj túto a znova iba legíny, alebo také ako pevné legíny, nie také tenké legíny, pevné legíny. A rifle a toto a k tomu tie moje také kotníkové čierne, čiže mi podľa mňa to vyzerá super a je to úplne effortless outfit. A ešte stále z Grasshopper, tu mám takýto sveter znova v hnedej farbe, čiže strašne som si teraz obľúbila hnedé farby, začalo to mikinou, ktorú vám za chvíľu ukážem a odtedy stále pozerám krémové, pieskové, hnedé farby, ale celkovo keď som pozerala svoju zbierku svetrov a mikín, tak sú väčšinou do ružova a do bežova. A tento stál teda 10 eur, je tiež taký trošku dlhší a má na sebe také akoby puntíky a má taký trošku akoby lodičkový výstrih, ale vyzerá to dobre stále aj s rolákmi, čo ja pod sveter teda nosím stále. A podľa mňa vyzerá super, už som ho na sebe mala a petička znova iba rifle, toto, potom nejaký rolák a you ready to go. No a ako som hovorila, že tá uchylka na mikiny veľké a na hnedú farbu, tak tá začala touto mikinou, na ktorej je napísané What If, je z Houseu, je to XS-ko. A stála, myslím si, že 12 eur a znova je neskutočne meká. Je neskutočne teplá, je o niečo menšie, nie je taká oversize ako tá druhá z Grasshopperu, ale je super a toto už vidíte na Instagrame, ináč tam tých vecí. Asi až na tú bundu nemám vyfotené vôbec nič, čiže na tom budem musieť zapracovať. Ale táto je fakt super a znova zase leginy, rifle, kotníkové topánky. Táto moja obnová bunda. No a rovnako z Houseu tu mám čierne rifle, ja milujem rifle, stále nosím rifle a mala som iba jedny čierne z Primarku. A tak tu mám tieto z Houseu, inak mi mám taký pocit, že trochu roztiahli, sú 36, a keď som ich teda chytila do ruky v obchode, tak som sa bála, že mi budú malé, ale tým, že sú hodne high-waisty, tak sú fakt v pohode. Boli také trošku tvrdšie, ale tým, že som ich vyprala s avivážou a normálne som ich už odtedy viackrát nosila, tak zmekli. A sú z nejakej kolekcie Mickey Mouse, lebo tu na gombiku majú Mickeyho uška, Mickeyho gebulku, stali nejakých 13 eur v akcii, sú teda hodne high-waisted a čo sa mi páči, je, že sú také, že mi idú fakt po členky, čo sa nestáva na rifliach a tu dole majú taký malý večkový výstrih a mašličku, aj na druhej nohe to majú a mašličky sú veľkým trendom na nadchádzajúcu sezónu, takže dúfam, že aj toto sa počíta a sú fakt pohodlné, dobre sa nosia, akurát keď že sedím a zdvihnem sa, tak sa mi niekedy vyhrne tá nohavica, takže mi fúka na nohu, ale to sa dá vyriešiť. Ale akurát teda hovorím, že sa mi zdá, že sa trochu roztiahli, ale to mi absolútne vôbec nevadí, sú super a za 13 eur. No a už úplne posledná vec, toto video bude mať asi po hodinu, ty kokso, už úplne posledná vec je z Bijou Bridget a môžete to vidieť aj na mne, ja vám teda ukážem nejako zblízka. A je to takáto sponka, tieto sponky sú teraz obrovským hitom a ja som rada, že konečne je trendy niečo, čo je tak neskutočne praktické, pretože vždy som také sponky chcela nosiť, akurát mi to vždy budú také detinské a že ostatní, že to je proste nemoderné, ale teraz
Ale teraz sa to nosí. Takže som našla v Bijou. Takže som našla v Bijou Bridget takéto sponky, ktoré stáli, myslím, že 5 alebo 6 eur a boli tam teda dve. Sú to normálne plastiaky na také klipy, pretože niektoré mali také strašne veľké kovové tie uchyty, čož na mojich vlasoch, neviem, či by to vôbec nejako na tých troch vlasoch držalo. A sú také plastové teda s takým znova akoby zvieracím alebo kosteným vzorom, čo ja úplne milujem. A idú úplne ku všetkému a podľa mňa fakt dotvárajú ten look a hlavne čo je super, tak fakt keď si upravujete vlasy tak ako ja, že tu máte menej vlasov, na jednej strane viac akoby tu ofino a furt mi to padalo do ksichtu, tak toto si proste zachytím a nestaram sa a je to úplne super, takže Bijou Bridget, pokiaľ takéto niečo hľadáte, lebo u nás v obchodoch to ešte moc není, v zahraničí sa to už hodne nosí, u nás som to ešte nikomu nevidela, ani to není moc po obchodoch, ale Bijou Bridget ich mala niekoľko druhov, takže zachránca. Dobre, a to už by bolo odo mňa na dnes všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like. Ak by ste chceli viac mojich videí, nezabudnite sa dole prihlásiť na odber. Na obrazovke máte môj Instagram, kde zatiaľ nie je nič takto vyfotené, ale dúfam, že sa to čoskoro zmení. Všetky veci budete mať nalinkované dole v popisku videa. No a dúfam, že vám nevadilo, že toto je video také dlhé. A uvidíme sa znova pri ďalšom. Ja vám idem natočiť trail zábery a zatiaľ sa majte. Ahojte!